Miguelón, syn môj, miláčik, ach, som taká šťastná, že ťa opäť vidím. Drahý môj, vďaka Bohu, že si tu, miláčik. Ach, miláčik, pripadá mi to neuveriteľné, pripadá mi to neuveriteľné a vyzeráš tak dobre, miláčik, miláčik. Čo to robíš, mama? Nie, čo robíš? Chcem si kľaknúť a poďakovať sa Bohu, ako som to robila, keď som ho prosila, aby mi vrátil tvojich súrodencov. Nie, mama. Spravím to s pokorou a radosťou. Upokoj sa, dobré, upokoj sa, moja. Upokoj sa. A prepáč mi, že som bol od vás taký dlhý čas preč. Prepáčiš mi? Miláčik, som taká šťastná, ale prečo si sa vrátil tak náhle a nedal si nám vedieť, drahý môj? A tá palička? Čo sa ti stalo, drahý? Mama, všetko má predsa svoj čas. Neskôr ti poviem, teraz som veľmi šťastný, že som sa vrátil do mojej dediny. Ale teraz si musím niečo vybaviť. Počkaj ma tu. Ahoj, Mitchell. Si veľmi zmenená. Si obyčajný podliak, Miguelón. Musíme sa pozhovárať. Zrazu si robíš o mňa starosti? Zničím tvoj život. Alirio Paiba, señori, sa znovu narodil. Áno, señor. Vy všetci, čo ste vraveli, že Mitchell je muž, ste sa mýlili. Zmýlili ste sa, pretože Mitchell je žena. Skutočná žena. Takáto z mesa a kostí, pozrite na ňu. Pretože ja, Alirio Paiba, sa nikdy nemýlim. A už vôbec niečo sa týka ženských sukní. Áno. Mitchell je trochu šibnutá. A preto si vymyslela tú historku, že je Miguelón. Ale je to ozajstná žena. Ženská. Je to pravá ženská. Ako lusk šibnutá, ale dobrá. Či nie, kamoš? Ha? A to bolo na nej to jediné, čo za niečo stálo. Bol som skutočne zmetený. Zmetený, pretože môžem veriť iba jednému anielovi. Tejto žene pre lásku Božiu, Solita. Dobrý deň. K službám, señorita Solita. Ďakujem. Solita, nevieš si predstaviť, ako veľmi mi chýbaš. Don Tomás, prosím vás, dajte mi 12 vajec, ale skutočne čerstvých, pretože v poslednej dobe sa tu všetko kazí. Bude mi potešenie, dovolíte? Ďakujem. Solita, porozprávame sa. Don Tomás, necítite ten strašný a odporný alkoholický zápach? Je mi na zvracanie. Solita, pozri. Nebuď ku mne taká. Ja sa naozaj cítim veľmi zle a nemáš ani najmenšiu predstavu, ako sa cítim. Vži sa do mojej kože, Solita. Viete čo, Don Tomás, prídem trochu neskôr. Vašim službám. Solita. Ja skutočne nedokážem pochopiť, prečo dovolia ožranom, aby sa slobodne pohybovali po tomto trhovisku. Solita, prosím ťa, neodchádzaj mi. Počúvaj ma, Solita, drahá. Á, Bože môj, prečo ja mám so ženami taký kríž? Vyspovedať sa zo svojich hriechov? Totiž, oče, ja... Vieš, Santos, ak sa naozaj chceš oženiť v kostole, musíš sa vyspovedať zo svojich hriechov, ktorých istotne nie je málo. V tejto dedine je zvykom robiť si, čo sa komu zachce, predovšetkým, čo sa týka náboženstva. Ale kým budem mať na starosti túto faru ja, musí sa to zmeniť. Všetci. Všetci budú musieť rešpektovať cirkevné zákony. Absolútne všetci, bez výnimky. A upozorňujem vás, že som veľmi striktný. Nie, otče, o to nemajte obavy, pretože my nemáme žiaden problém vyspovedať sa zo svojich hriechov. Však, Santos. Však nie. Bude to tak, ako povie patronka. Tak teda, dobre. Urobíme to, čo vravíte, ale urobme to hneď. Chceme sa zosobášiť čím skôr, pokiaľ možno tak zajtra. Naozaj sa chcete zosobášiť tak rýchlo? No áno. Ak ste pripravení, tak aj my. Pravdu povediac, trochu ma to zaskočilo, ale som pripravený. Stačí vás len vyspovedať, vyhotoviť sobášny list a ak to spravíme dnes, tak zajtra môže byť sobáš. Dobre,
Tak si vyžehlite svoju najlepšiu sutanu. Zajtra bude svadba. V poriadku. Pôjdem všetko pripraviť. A neskôr vás čakám v kostole, aby som vás vyspovedal. Určite prídeme, otče. Ten farár je skôr seržant ako kňaz. Áno, je celkom iný ako otec Damian. Ale škoda. Chcela by som, aby nás sobášil otec Damian, alebo aspoň otec Benito. Áno, ale keďže to nie je možné, bude nás musieť sobášiť tento rozkazovačný kňaz. Nevadí, to je jedno. Koniec koncov, Božie požehnanie od ktoréhokoľvek kňaza je stále rovnaké. A o to nám ide, nie? Nech nám Boh požehná, aby sme boli navždy spolu. Veď áno, señorita, lenže ide o to, že mne sa tento kňaz ani trošku nepáči. Ani len trošku. Felipe, potrebujem byť v Puerto Bravo a to čo najskôr, ako sa dá. Kým je Maria Teresa Montijová na slobode, nemáš tam čo robiť. Chcem tam byť, keď ju zatknú. Chcem vidieť jej tvár, keď ju povedú do väzenia. A presne to chcem urobiť. Nemáš dôvod sa do toho miešať. To je moja vec, Felipe. Navyše, boli to oni, ktorí ma do toho zatiahli prví. Predsa oni sa proti mne sprisahali. Pochop ma, prosím ťa. Chcel by som ťa len chrániť, aby si viac netrpela pre ľudí, ktorí za to nestoja. Maria Teresa mi zničila manželstvo. Kvôli nej som prišla o dieťa. Ona mi celkom zničila život. Minimálne si želám hľadieť jej do tváre. A aby ma videla v deň svojho pádu. Áno, presne to chcem. Chcem jej do očí povedať, že som sa jej pomstila. Nie. Nie, Valentína. Nemôžem uveriť, že to nežné dievča, ktoré som poznal, vraví takéto veci. Ty taká nie si. Prosím ťa, Felipe. Ty nevieš, aká som bola. Nikdy si nepoznal tú Valentínu predtým. Nikdy si nepoznal tú hlupaňu, ktorá sa nechala ovládať láskou k mužovi. Tá žena nikdy viac nebude existovať. Nie. Ty sa nemôžeš v niečom takom vyžívať. Vieš, čo si myslím? Že sa veľmi nechávaš ovplyvňovať Isabelou. Isabelou? Tá mi v tom len pomáha. Felipe, nechápem, prečo nedokážeš pochopiť, že toto je ten správny moment. Moment, keď príde spravodlivosť. Aj príde. Ale nedokážem pochopiť, prečo musíš ísť do tej dediny a prizerať sa, ako tú ženu zatýkajú, ako ju uväzňujú. Tak dobre, Felipe. Nebudem ťa nútiť robiť niečo, čo sám nechceš. Ak tam nechceš ísť, nehnevám sa na teba. Ale ja tam pôjdem.